chceli ste niekedy utiecť a potenciálne prežiť tornádo? Filip! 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 O môj Bože! Tak toto video bude pre vás. V tejto hre si vlastne nahánač búrok, alebo teda nahánač tornád a tvoja úloha je opraviť si auto a ujsť veľkému tornádu. Nebudem to obkecávať, iba pozerajte do konca. Vonku je Armagedon, kámo! Kto tam beží? Kto tam beží? Filip, počkaj, počkaj, nás održí. Kámo, toto s elektrikou je cool, kámo. Čo to robí? Kedy science, Filip, dávaj! Filip, dávaj, to stíhaš. Martin, ja zdržím to tornádo. Teraz. Kámo. Aha, Gang, počkaj. môžeme opraviť to auto? Ja sa Čo tu snažím. robíte všetci v jednom dome? Však teraz som sem došiel. Tebe zomrem. Idem von tak dobre. Dobre, no, presne. Daj! Jo, A tam neboj. proti nám ide tornádo? Držte sa, Filip, drž ma za ruku. Filip, drž ma za ruku. I'm so fucking scared right now. Ono ide presne cez Ja tento viem, dom. Filip, mal som ťa rád, keby niečo. Martin, ja nie, ja teba fakt nie. Áno. My nezomreme, ja? Nezomreme, no, dobre Filip. Guys, jak to tam vyzerá? Poďte, už tu není. Tebe jebe. Kde je dom? Tak tebe jebe. Oni sú v tom dome! Guys! No! No! Boj, Dávaj! O môj Bože. čo sa tu? Zbovaj mŕtvý, Marek je dead. No, A čo, žijeme, kde si? Donútra? Vamos donútra. Tupý orol pretína. Čo? Pioro. Kde je Pioro? Orol skalnatý Ozývam. neviem, beď do piče. I was told I don't have to carry a gun. What the fuck are you doing, bro? Maťo! Ja ťa nenechám. Dávaj, poj preč. Martin, pomôž! Filip! Paťo! No! No! Počúvaj, Gačo, to nás nezobere. Modli sa! Paťo nie, takto! Paťo! Čo zostáva na tej whiteboard? Skap. Kamo tá F. Martin, zachrán sa, ja ho zdržím. Filip, čo zdržíš, bro? Čo zdržíš? Duch? Vietor? Pozrej, čo mám. Au! A kde mám veci? Bacha tu. Aby ťa to nekoplo. Čo? Na Musíš čo? byť izolovaný, musíš byť Filip, vydrž! Oskoužiť. Boha. Na čo som sa prihlásil na elektrikára, keď ma furt kope? Filip, ešte raz. Martin, Otvorte dvere. Marek žije? On je na benzínke schovaný na záchode. A máme, že prebehnem do ďalšieho domčeku a ten dom bol celý zburaný. No, on sa nevie dostať cez Nether v Minecrafte, ty mu dávaš také úlohy, ty kokos. Ich má prebehnúť cez dedinu normálne, kde je tornáda sa. Jo. Marek, ožijú nás, ty debil. Motiváciu som potreboval dať, on sa vráca. Čo je za idiota? Už to tá? Marek, kúkaj sa na to tornádo na chvíľku. Pekný výhľad tam. Ja ho držím. Zachrát sa. Filip, ja sa neviem hýbať, môžem hýbať. Dobre, už nek už sa nedá hýbať, ale... Buď tu to teraz, zabraduj. V dodávke. Ja som sa na vás pozeral. Martin skočil a ho to úplne laučilo do toho tornáda, ty kokos. To začína bleskom, to je dobré znamenie. Nic není. No, to je moje znamenie, že tu nič není. V pohode. Nehovor Zeusové meno. Naserej ho.
baterku, mám baterku. Čau. Eventually. Na nich všetko ešte treba. No way. Ja musím klopiť, ja musím. Vova, ne, no! Máš oil? Hej, mám môj val. Ťahaj. Dávaj, tempo, to stíhaš, to dáš. Ja viem, že to ťa vzduch, ale musíš, bro, musíš. To skočíš, počkaj, ja nemôžem skočiť. Ušetrím vám trápenie na tom poslednom pokuse. Mne sa pokazilo trošku audio, takže je tam počuť viacej blesky než mňa napríklad, alebo chalanov. Takže upravili sme to auto a proste sme odišli. Čo sa stalo medzi Paťom a Filipom? On skočil do tornáda. Nie, ja sa zasnažil ísť do dodávky a mi stále zatvoril dvere a zobral ma tornáda potom. Začala klásť scéna. To vycenzurujem. To je všetko? Guys, to je všetko? Úprimne, už to není nič. Je tu nejaká mapa, že coming soon, potom normal, či hard mod sa nám odomkne až na 10. leveli Takže to je a nightmare až na 20. A všetci máme 3. level gang. Guys, ďakujem, že ste pozreli toto video a hej, ak sa vám video bude páčiť, dajte like, odber a hej, čau guys.